keď sa šťastný spoja so šťastnými, budú všetci skutočne šťastní. Ešte raz ďakujeme, že tu môžeme ostať. Odsťahujeme sa hneď, ako opravíme dom. Ty máš holého čvaňáka? Prečo som si ja tú blbú famíliu pustil do domu? Nový komediálny seriál. Prestaň, šmeti! Ako sa opovažuješ byť môjho syna? Šimon je jeden dobre vychovaný, pokojný chlapec. Ideme do Užhorodu a basta! Pre mňa, za mňa aj na kraj sveta. Šťastný versus šťastný. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.